Satan sa dotkne zeme, bude kráčať, hovoriť, kázať, uzdravovať ako Kristus, zjavovať sa na rôznych miestach v oslnivej nádhere, ako ľudské oko nikdy nevidelo. V tomto počiatku konca ľudských dejín bude veľmi málo tých, ktorí si z tohto sveta neurobili svoj domov a ktorí budú očakávať Božie kráľovstvo. Väčšina si zvolí širokú cestu. But here's the thing. The sheeple aren't going anywhere. They like my world. They don't want this sentimentality. They don't want freedom or empowerment. They want to be controlled. They crave the comfort of certainty. Keď bude teda ľudstvo v dokonalom kolobehu povrchných snov a materializmu, zabezpečenia a pokoja, vtedy bude systém, kráľovské kreslo tohto sveta pripravené. Lebo keď budú hovoriť pokoj a bezpečnosť, vtedy náhle príde na nich zahynutie, ako bolesť na tehotnú ženu a neújdu.